A potom tu na vás čakajú už normálne, parádne, takéto veci, tieto zajačiky s nožičkami, lebo to je úplná bomba toto. To milujeme všetci, lebo keď si upletieš ten košiček, ten kruhový a dáš do neho tie sladkostičky a nalepíš tam tou távnou pištolou tie labky na ten košík, tak to je bomba. A takisto aj tieto košičky. Teraz Margitka Gituška naša robila tieto ozaj dienka nádherné a to je super. Nádherné, farebne zladené. A mne sa ľúbia aj tieto zajace, ktoré vlastne vedia držať medzi sebou v tomto kolečku to vajíčko a tam môžeš dať tie kinder vajcia. Takisto tu máme týchto zajacov, to milujem. No a toto hraprím, toto brávate aj po 5, po 6 kusov, po 10. Počkaj, ja toto dám naspäť, nech to môžem takto vyložiť. Takže vy všetky pedigové košikárky, ktoré pletiete, tak vlastne tu máš tieto dva výrezy na kinder vajíčko. Tu máš tú jednu stranu, potom si tam zapojíš aj tú druhú stranu. Môžeš to vymalovať, môžeš namalovať zajacovi inak to kolečko, môžeš ho vykresliť farebne, vložíš kinder vajíčko, dáš celofán a krásne máš urobenú veľkonočnú dekoráciu. Majte sa krásne, Katarína Rybiška. Naučím ťa plieť košíky z pedigu v pohodli tvojho domova. Maj sa krásne a do pletenia.